Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Dnes predpoludním bol otvorený úsek B5 Belehradského obchvatu od dopravného uzla Orlovača po tunel Stražovice a prítomní tu boli aj predstavitelia Ministerstva stavebníctva, dopravy a infraštruktúry a tiež prezident Alexander Vučić. Podľa jeho slov v Srbsku prebieha výstavba 10 diaľnic. Všetko prebieha podľa plánov a nespokojný je jedine s tempom výstavby Fruškogorského koridoru. Dôvodom spomalenia je vyvlastnenie pozemkov. Minister stavebníctva Tomislav Momirovič povedal, že otvorením úseku B5 sa končí projekt, ktorého realizácia trvala 30 rokov. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril aj o zvýšení dôchodkov v dvoch fázach, najneskôr do 1. januára 2023. Podľa jeho odhadov pôjde až o 18% zvýšenie. Avizoval aj zvýšenie minimálnej mzdy a platov vo verejnom úseku. Minimálna mzda by mala byť od 1. januára vyššia o 12 až 14% a náklady zvýšenia na seba prevezme štát, ktorý na tieto účely vyčlení 300 miliónov eur. Podľa očakávania prezidenta priemerný plat v marci 2023 bude vyšší než 710 eur. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes hovorila s podpredsedom Európskej banky pre obnovu a rozvoj Alenom Piuom o pokračovaní spolupráce na realizácii projektu, ktorý podporí rast srbskej ekonomiky. Piu avizoval nové investície do obnoviteľných zdrojov energie a energetickej efektívnosti a tieto informácie poskytla Kancelária vlády pre spoluprácu s médiami. Brnabičová je s doterajšou spoluprácou spokojná a vyzdvihla význam podpory Európskej banky nielen v oblasti energetickej efektivity, ale aj v IT sektora v oblasti ochrany životného prostredia. Upozornila, že na zozname priorít sú najmä investície do infraštruktúrnych projektov a obnoviteľných zdrojov energie. Brnabičová svojho hostia oboznámila aj s pokrokom v oblasti vzdelávania, zvýšeného ekologického vedomia u najmladších, a to cez školské programy, a o významnom úspechu v oblasti digitalizácie. Ďalšie kolo rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou by sa malo konať v priebehu budúceho týždňa, informuje Tanjuk. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petkovič a hlavný vyjednávateľ Prištiny Besnik Bislimi by sa mali stretnúť v utorok 21. júna a témou rozhovoru bude finalizácia dohody o energetike a deklarácia o nezvestných osobách. Z Európskej únie oznámili, že do začiatku letnej pauzy by sa v Bruseli mohli ešte uskutočniť stretnutia medzi Belehradom a Prištinou na najvyššej politickej úrovni. Ekonomicko-obchodná škola VUK Karadžič zo Starej Pazovy je jediná škola vo Vojvodine, ktorá bude mať počas ďalšieho školského roka žiakov prvého ročníka v programe duálneho vzdelávania v študijnom smere turistický technik. Zamestnávateľia, u ktorých žiaci budú získavať praktické skúsenosti, sú turistická organizácia obce Stará Pazova a hotel River Inn v Starých Bánovciach, ktorí majú akreditáciu hospodárskej komory Srbska. Pri tej príležitosti včera v Novom Sade v priestoroch Info strediska turistickej organizácie Vojvodiny bola predstavená vízia tohto štúdia, ktorú ziniciovali pokrajinský tajomník pre hospodárstvo a turizmus Nenad Ivaniševič a riaditeľka turistickej organizácie Vojvodiny Nataša Pavlovičová. Na konferencii bola prítomná aj riaditeľka turistickej organizácie obce Stará Pazova Dragana Zoričová Stanojkovičová a riaditeľ ekonomicko-obchodnej školy Vladimír Marinkov. Odprezentovaná tu bola aj turistická ponuka obce Stará Pazova a tlačené informačné letáky, ktoré vyšli s podporou pokrajinského sekretariátu pre hospodárstvo a turizmus. Aktuálny školský rok pre žiakov u 8 ročníkov základných škôl a 4 ročníkov stredných škôl je už ukončený. Títo žiaci sa momentálne pripravujú na záverečné skúšky, tzv. Maturu, a s tým súvisiace oslavy maturitných večierkov. Včera večer oslavovali žiaci najväčšej základnej školy v Staropazovskej obci, a to u 8 zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove. Tu je tohto roku 163 malých maturantov. Dnes večer prebieha maturitný večierok vo Vojke. Zajtra o 17. hodine začína maturitný program v divadle v Starej Pazove, kde sa so základnou školou rozlúči mládež zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a v piatok podobné oslavy absolvujú u 8. zo Starých Bánoviec a stredoškoláci zo Starej Pazovy.
Do konca júna sú v galérii Mira Brdka vystavené obrazy malého formátu od rôznych srbských autorov. Ide o 8. ročník putujúcej výstavy združenia Ulupuc, čo je združenie výtvarníkov a dizajnérov Srbska. Diela si môže pozrieť verejnosť v 8 mestách v Srbsku a medzi nimi aj Stará Pazova. Zaujímavosťou je, že návštevníci môžu hlasovať za najkrajší obraz. Víťaz bude vyhlásený na poslednej výstave v Belehrade. Tento rok máme 45 prác, znamená 45 autorov. To sa formáty 25x25 cm práce. Máme od kresby až po fotografiu. Na každú výstavu máme jeden papier, kde sa hlasuje. Znamená, aj keď sa vyberie najviac hlasov zo všetkých 8 miest, tak tá práca aj ten autor zvíťazí. Pláž pri reštaurácii Venécia v Starých Bánovciach sa každoročne pred začatím letnej kúpaliskovej sezóny upravuje a tak tomu je aj tohto roku. V miestnom spoločenstve Staré Bánovce včera precízne určili plán a detaily prác, s ktorými by sa malo začať čoskoro, keď sa už počasie ustálilo. Podľa slov predsedu Rady miestneho spoločenstva Staré Bánovce Radislava Saviťa, v rámci práce na pobreží Dunaja potrebné pozbierať smetie, pokosiť trávu, pripraviť čistý piesok a namontovať sprchy. Pomáhať bude lokálna samospráva a verejnokomunálny podnik Čistoťa. Zvyčajne je na pláži najviac návštevníkov počas víkendov a podľa odhadov je to aj okolo 1500 ľudí. Okrem domácich prichádzajú aj návštevníci z okolia, ktorých láka pekné miesto a príjemná atmosféra. Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti v Novej Pazove je zajtra plánovaná odstávka dodávky vody, a to v čase od 8. do 12. hodiny. Ide o užívateľov v uliciach, časť Negošovej od ulice Stefana Lazareviča do Radničkej a časť Radničkej ulice. Všetky bližšie informácie občania získajú na telefónnom čísle 022 310 330, na ktorom je služba 24 hodín. Skončili sa kvalifikácie pre finále pohára Streleckého zväzu Srbska v strieľaní vzduchovkou v disciplíne 3x na 20 metrov v kategórii kadetov, ktoré sa konali 11. júna v Smedereve v rámci 3. kola. Strelkyňa jednoty Stará Pazova Sofia Adamovičová získala najlepší výsledok tohto dňa, 591 kruhov, a to jej zabezpečilo prvé miesto. V nedeľu sa v Novom Sade konalo 3. kolo pohára Streleckého zväzu Srbska v streľbe malokalibrovkou. Členka Streleckého klubu jednota Stará Pazova Alexandra Havranová získala zlato medzi ženami. Na zajtra meteorológovia ohlasujú suché, jasné a slnečné počasie len s miernou oblačnosťou do obeda. Bude veľmi teplo od 16 až do 31 stupňov a slabý vietor budeme cítiť z juhu až juhovýchodu. A ešte zo pár meninových mien. Dnes oslavujú Vít a Sandra, zajtra Božetech. Dnešné správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.